Ahoj, moje meno je Maťo. Mám tu na recenziu knihu Reštart od knihkupectva Abook.sk. Napísali ju dva chalani z americkej firmy 37 Signals, ktorá tvorí software na vnútrofiremnú komunikáciu Basecamp a ešte ďalšie Campfire a zarába na tom ťažké prachy. Jedného z autorov, Jasona Frieda, som poznal už predtým z jeho blogu a chalán má naozaj čo povedať svetu, takže na knihu som sa ozaj tešil. O čom kniha teda Reštart je? Ako už názov Reštart napovedá, kniha je o zmene myslenia pri podnikaní. Chalani píšu veľmi stručne, možno až príliš stručne, ale určite výstižne o tom, že človek nepotrebuje x zbytočnosti okolo seba, aby mohol niečo robiť. Nepotrebuje zamestnancov, mega kancelárie, všetky drahé prestížne veci. Proste dôležité je sústrediť sa na to, že vôbec začať niečo robiť. Čo je taký kvázi amatérsky prístup, šupácky, možno by sa dalo povedať, že netvárime sa, že sme niečo viacej ako ostatní a sme Nobuláku a proste sme veľká firma. Napriek tomu dokázali rozbehnúť niekoľko 10 miliónový biznis s tým, že fungujú prakticky z domu, rozlezený po celých Spojených štátoch, respektíve majú aj nejakých zamestnancov v Európe a fungujú s nimi cez Skype. Kniha a Reštart je o tom, že netreba ísť z klasických zaužívaných stereotypov fungovania firmy, že ráno prídem o 8 do práce a o 5 som skončil, ale treba sa sústrediť na rôzne veci, ktoré mi prinesú peniaze a jednoducho je to o zmene myslenia pri tom prístupe k podnikaniu. A nie je to teraz, že kniha len pre podnikateľov, že ako majú zmeniť svoj biznis, je to aj o ľudí, ktorí sa možno chystajú a celkovo je to aplikovateľné asi snad v každom odvetví nášho života, že áno, že zamyslíme sa inak na vecov, že nerobme to proste tak, jak je to zaužívané, ale robme to inak. S tým, že často, alebo sú niektoré knihy, konkrétne mám na mysli už 4-hodinový pracovný týždeň, ktoré je plné tiež takýchto rád, že áno, robte to inak a budete robiť 4 hodiny týždenne a potom sa budete flákať a sú tam také rady, že neodpovedajte na maily, ktoré ja veľmi neuznávam, neviem si to predstaviť, ako by to mohlo fungovať. Takže, čo som chcel povedať, je, že rady, ktoré sú v Reštarte, sú naozaj použiteľné pre kohokoľvek na Slovensku, ale mimo Slovenska, že nie je to bullshit. Na záver by som ešte povedal jednu príhodu, podľa ktorej som sa rozhodol, že či túto knihu chcem čítať alebo nie. Jason Fried, jeden z autorov, píše blog v časopise Inc.com a písal, ako sa učil predávať alebo ako sa učil marketingu, keď bol mladší. Našiel si nejaký tovar, čo sa kedykoľvek výborne predá a v dnešnej dobe by sme mohli povedať, že napríklad taký iPhone, že môžeme ho proste kedykoľvek dať na to inzerát a vieme, že do 3 dní sa proste predá, alebo sa predá ešte už ale tam nejaká slušná cena. Ale pointa bola, že vybral si nejaký telefón s mizerným inzerátom v dobrom stave a za primeranú sumu a snažil sa ho predať drahšie, ako ho kúpil, tým, že k nemu napísal skvelý popis, úplne kvalitné fotky, proste spravil ten marketing k tomu. A chalan sa takto učil na vlastných skúsenostiach, nie žiadne, že nejaké prednášky v škole, ale išiel do terénu a naozaj sa učil. A to bolo pre mňa dosť inšpirujúce, takže som si povedal, že naozaj asi chalan má čo povedať.